Ahojte, idem si čistiť stroj a ma napadlo, že to bude asi niekoho aj zaujímať. Čiže krok 1. Keď je to cez deň a budete potrebovať vodu, tak si jednoducho do niečoho načapujte vodu, hej, lebo stroj pôjde 3 hodiny. 3 hodiny sa bude čistiť, čiže načapujte si vodu. Keď je to večer pred spaním, možno lepšie, idete spať, zapnite stroj na čistenie a ráno už bude vyčistený. Takže voda a potom potrebujeme kyselinu citrónovú. Toto je originál kyselina citrónová, citric acid od Energiku a toto je odporúčané. Samozrejme aj v bioobchodoch nájdete veľmi kvalitnú kyselinu citrónovú, no ale ja budem hovoriť to, čo odporúča Energik, čiže krabica kyseliny citrónová, toto stojí takáto veľká krabica 13 € na ich stránke, to nie je drahé, hej, a toto vám vydrží dlho. Na jedno použitie, na jedno čistenie potrebujete 2 takéto odmerky. A postup. Do pohára pH 7 vodu, 2 odmerky kyseliny citrónovej. To nalejete, ja to už tu mám naliaté, do cleaning tanku. Máme také niečo ako cleaning tank. Takže postup. Tuto vidíme na obrazovke, že si môžem vybrať všelijaké typy pH vody na kliknutie a teraz nás tu zaujímajú nastavenia. Tu mám settings a tu ja si môžem pozrieť strašne veľa vecí. Napríklad pozriem si môj filter. Ako vyzerá môj filter? Tu mi ukazuje, kedy budem musieť môj filter vymeniť. Hej, to je len taký príklad. A teraz nás ale zaujíma, áno, tu si môžete všetko možno popozerať, teraz nás zaujíma e-cleaning, vidíte? E-cleaning si zapnem. E-cleaning. Ja to mám v angličtine. E-cleaning instructions. Čiže mi povie presne, čo mám robiť. Áno? Poviem, že áno, chcem e-cleaning. Zapnem, áno. A teraz mi povie, OK, nalejte 370 ml vody a pomiešajte to s kyselinou citrónovou. To je toto, čo som si tu už urobila. Áno? Som si to pripravila. A aby ste videli, čo sa urobí. Čiže keď si toto rozoberiem, tieto kryty, táto nádobka je slaný roztok. Toto potrebujem, a tu je aj napísané, Electrolysis Enhancer. Toto ja práve potrebujem, keď chcem mať silne kyslú alebo silne zasaditú vodu, to je sol, slaná voda. Toto mi umožní silnejšiu elektrolízu na tie špeciálne vody. Teraz toto vyberiem a miesto toho si vložím kyselinu citrónovú. Áno. Čiže poviem, OK, urobila som to. No, tuto píše, že mám to vložiť. Áno, OK. Teraz mi povie, please remove the filter and install the cleaning cartridge. Takže chcem, aby som dala preč filter. Otvorím toto. Tu mám filter a tu mám takú poistku. Tuto si otvorím. Filter si vyberiem. Túto poistku si nechám. Túto poistku chcem. Počkajte. Toto nám bude tiecť. Čiže filter mám vonku a teraz tu máme niečo takéto. Toto si tam vložím miesto filtra. A teraz túto poistku budem potrebovať ju dať naspäť, aby vlastne mi voda stadiaľ nevytiekla. Čiže zatiahnem. Poviem, že OK, som to urobila. Teraz chce odo mňa, aby som dala tento štopel tuto na dolnú hadičku. Takže tu mám 2 hadičky, áno. Z hornej nám ide zasaditá voda, z dolnej nám ide kyslá voda. Tuto zaštoplujem. Čiže nebude stade nič vytekať. A vlastne to je celé. Teraz mu poviem, že OK, urobila som to. A teraz ma pýta, chcete začať? Štart? Áno. A to je celé. Takto to vyzerá. Pôjde to 3 hodiny. Taká pikoška, čo ja urobím je, že túto hornú hadicu, ja si ju takto hore otočím, dohora, áno, lebo z nej bude postupom času trošku kvapkať voda. A prečo to takto chcem urobiť? Aby aj v tejto hadici sa držala kyselina citrónová, aby tu pôsobila, aby mi túto hadicu znútra vyčistila. Čiže celý stroj bude prečistený, všetky hadice tiež. Takto zabezpečíte, že žiadne baktérie, žiadne plesne sa vám tam nebudú tvoriť. A to je celé, beriem si svoju vodu a pokračujem v svojom dni. Keď sa vrátim, tak bude mi hovoriť presne, čo mám urobiť, ale bude chcieť len, aby som pustila vodu na 3 minúty
aby sa prečistilo, aby všetká kyselina citrónová stadiaľ sa zmýla. A toto sa opakuje každé 2 týždne. Každý týždeň, kto ako uzná za vhodné.